Dobrý deň. Čo tu robíš? Alebo ešte spím? Opustený ostrov, Campeche. Už mi neutečieš. Láska, príde mi to neskutočné, že sme tu spolu. Že máme k dispozícii tento opustený ostrov, aby sme si užívali našu lásku. Myslel som si, že ťa už v živote neuvidím. Nikdy. Som rád, že som znovu s tebou. Láska, som si vedomá, že som ťa takmer stratila vlastnou vinou, pretože som bola hlúpa a namyslená, To ale... je jedno, začneme od nuly. Budeme už navždy bojovať za našu lásku. Áno, Santos. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. New York. Veľmi som ťa chcel vidieť. Chýbala si mi. Veď dnes večer sa vraciam domov. Prišiel som, aby som cestoval s tebou. Nože, keby sme chceli, môžeme ostať o pár dní dlhšie a užívať si Manhattan. Nie, ja neviem. Mám naozaj veľa práce vo fabrike a ja ani neviem... Briliantový prsteň. Nevládzem. Je to ťažké. Láska! Pozri, čo som ti priniesol na raňajky. Ale že ja nedokážem otvoriť ani kokos. Som úplne neschopná. Tak mi to podrž. Toto je môj Tarzan. A nebýval ten Tarzan náhodou niekde v lese? Jasné, že žil v lese, ale ty si predsa Tarzan nového milénia. Žiješ so mnou na ostrove. Páči sa ti? Áno, je veľmi pekný, ale toto je až príliš. Pre teba nie je nič príliš, Estrela. Smiem ti ho nasadiť? Áno. Dobre, daj mi ruku. No tak, nebuď hamblivá. No tak poď. Dobre. Tak. Pozri sa, ako sedí. Je veľmi pekný, ale to si naozaj nemusel. Ďakujem. Nikdy by mi nenapadlo, že prídeš do New Yorku a už vôbec nie, že mi prinesieš krásny darček. Nemáš mi za čo ďakovať. To môjmu srdcu napadlo dať ti ho. A som naozaj rád, že sa ti páči. Môžem mať prosbu? Jasné, akúkoľvek. Dovolíš mi obliecť sa? Áno, iste. Počuj, ale umyj si zuby a aj sa učeš. To bol šart. V poriadku. Ty chceš hrať vankúšovú vojnu? Dosť, choď už. Dobre, už idem. Choď. Kvety v škatuli. Nikdy som nevidela niečo podobné. Aké krásne rúže. Ďakujem. Vždy som ti posielal rúže, ale dnes je výnimočný deň. Tiež som ti kúpil toto. A prečo je dnes výnimočný deň? Pretože si pred z nemocnice a to treba osláviť. Tu máš otvor to. Alebo ti to mám otvoriť? Nie. Veľmi rada otváram darčeky. A čo je vo vnútri? No, otvor to a uvidíš. Ach, to je krásne. Čo je to? Vysvetlím ti to. Pozri. To je medailón Casilda. Môžeš ho otvoriť? Takto. A dať si dovnútra fotky ľudí, ktorých máš najradšej. Estreľu. Dám si tam fotku dcérky, mojej sirenky.
Playa Escondida, San Lorenzo, štát Campeche. Užite ocko! Pozri, dcerka. Posielka pre moje bábätko. Je prekrásna. Kúpil som ju v Je susednej dedine. perfektná. Pozri. Páči sa si? Úžasná, je veľmi Bábätko pekná. sa už čoskoro narodí, Esperanza. A je krásna, Áno, je už sa krásna. čoskoro narodí. To bude jeden z najšťastnejších okamihov v tomto dome. Ďakujem veľmi Pozri, pekne. aký Áno, skladný. je naozaj Je krásna. úžasná. A toto? A to je postielka pre dieťatko, synak. Antónia a Lorenzo ju boli kúpiť v susednej dedine. Tu bude spávať náš synček Martin. Ten chlapec nie je môj syn. Začala som vidieť rozmazanie. Mala som pocit, že padám do hlbokej priepasti a všetko bolo tmavé. Povedal si, že odídeš. Nie, Katalina. Ja nikam neodídem. Ako sa cítiš? Výborne. Ja som rád. Láska, si nahnevaná za to, čo som povedal o dieťati? Prepáč mi to, bol som zlostný a hlúpy. Netráp sa tým, Martin. Tak potom prečo sa tváriš tak smutne? Teraz, keď už chýba len tak málo a narodí sa mi syn, mám zrazu strach. Strach z čoho, miláčik? Spomenula som si totiž na vyhrážky toho na nič hodníka Leona Paru. Dúfam, že sa tu viac neobjaví. Pokúsme sa na to zabudnúť. Milujem ťa. A vždy sa o teba budem starať. Vieš čo? Je veľmi zvláštne cítiť sa šťastne po tom všetkom, čo som musela prežiť. Po toľkej bolesti. Začala som si myslieť, že sa zblázním ako Casilda. Nie, Zlatko. Keďže si do medailónika môžeš dať 2 fotky a jedna bude Estrelina, musíš si premyslieť, koho si dáš na druhú stranu. Aké pekné. A myslím si, že sa mi aj hodí, pravda? Áno, veľmi sa ti to hodí. Si dobrý. Chodíš za mnou a dávaš mi darčeky. Už sa ma nebojíš. Nie. Z toho mám veľkú radosť. Pre mňa je to veľký dar, že už sa ma tak nedesíš ako predtým. Ani nepreklínaš. Tak som premýšľala, že je možno pravda to, čo mi povedal doktor. Že sú ľudia, ktorí urobia niečo veľmi zlé a potom to oľutujú. A my by sme im mali vedieť odpúšťať. A ty si mi odpustila. Áno. Teraz som to ja, kto ti musí poďakovať, Casilda. Kiež by som ťa spoznal za iných okolností. Bolo by krásne, keby to medzi nami bolo všetko pekné a čisté. Tak veľmi by som chcel vrátiť čas, aby sme sa stretli ako dvaja normálni ľudia. To je ale zima. No áno, dnes je väčšia zima ako včera. Estrela, chcem ťa požiadať o niečo výnimočné, keď sa vrátime do Mexika. Hovor. Chcem, aby si sa ku mne presťahovala. Vieš ty čo? Nikdy som neuverila tomu údajnému Koralinmu odpadnutiu. Podľa mňa to naplánovala. Počkaj chvíľu, mama. Počkam. Počúvam. Upokoj sa, Lorenzo, upokoj sa. Jasné, že ti Lorenzo, pomôžem. môj syn? Upokoj sa, braček, Čo mu je? upokoj sa. Čo Tak mu je? Hovor. Ako? Čo sa deje? Žralok predal čom a je niekde tu v meste. Preboha, to mi Lorenzo, jej nehovor. adresu. Vieš, kde je? Adresu. Dnes večer ťa už predstavím našim klientom, dievča.
Nie, Ocko, prosím ťa, nenechávaj ma tu. Ale Nenechávaj čo, ma už tu. som ti povedal, že ti nepomôžem. Predal som ťa. Ocko, ale ja som tvoja dcéra. Dceru som ja nikdy nechcel mať. Tá hlupania tvoja matka porodila dceru. Vždy som chcel mať iba chlapca. Nechcem ti pomôcť. Čo tomu nerozumieš? Čo to nechápeš? Prosím ťa, otec, pomôž mi. Pomôž mi. Prestaň vyplakávať, dievča. Poďme už, Žralok. Poďme. Príjmi svoj nový život, dcerka. Nie, Poďme otec, už, nenechávaj poďme. ma tu. Akože nie? Prečo by som ťa tu Braček, urobíme to presne takto. Pôjdeš teraz za Mocharasom a povieš mu, aby ti dal nejaké peniaze z tých, čo som mu dal na výdavky na domácnosť. Pôjdeš do dediny, nasadneš na lietadlo a o 1,5 hodiny si tu. Áno. Urob to čo najrýchlejšie. No. Upokoj sa, braček, upokoj sa. Spolu to vyriešime. Ako je možné, že ten ničomník predal dceru? Nemôžem tomu uveriť. Ten muž je... Nič by ma neurobilo šťastnejším, než keby si so mnou po príchode žila. A prečo chceš, aby som s tebou žila? Prečo máš toľko otázok? Prišiel som za tebou, aby sme boli spolu, užívali si. Dobre, ale život nie je len o užívaní si bez toho, aby si sa zamyslel nad tým, prečo si užívaš. Máš pravdu. Tak čo ťa zaujíma? Čo pre teba znamenám? Som pre teba iba žena na istú chvíľu, alebo milenka, ktorá nahradí druhú? Ja neviem. Nie, v žiadnom prípade. Si žena s obrovskou hodnotou. Tak čo som pre teba? Jediná žena, ktorú milujem. Nemôžem uveriť tomu, že Žralok predal svoju vlastnú dceru. Ešte nikdy som sa nestretla s niekým, kto by bol takýto. Žralok je najodpornejší podliak. Áno. Ten chlap je za peniaze schopný predať vlastnú dušu diablovi. Dokonca som si istý, že mu ju už predal. Počkaj, synček. Nechoďte zachrániť čom. Neriskujte životy. Vieš ty čo? Radšej zavolajme políciu. Ale ako môžeme zavolať políciu? Uvedomuješ si, čo by sme tým mohli spôsobiť? Ach, Žralok. Takže si nakoniec predal svoju dceru, čom? Nemal som na výber, patrón. Pozrite, súrne som potreboval peniaze a čom mi nikdy v živote na nič neposlúžila. Nakoniec som celkom slušne zarobil. Áno. Žiadne dieťa za to nestojí. Všetky sú rovnako nevďačné. Pozri sa, ako sa mne odvďačili tie moje. Dobre, že si predal čom. Láska moja. Žralok. Dobrý deň, seňora. Dobrý deň. Čo tu robíš? Pôjdem von, Lucia. Smiem vedieť kam? Áno, isté. Mám nejaké povinnosti a pôjdem ich so Žralokom vybaviť. Ak chceš, vezmi si moje auto. Nebudem ho potrebovať. Dobre, ďakujem. Idem po kľúče. Prepáčte. Nech sa páči. Patrón, čo sú to za povinnosti? Potrebujem sa niekam pohnúť, aby som našiel Estreľu. Skôr či neskôr ju určite nájdem. Estrela, prosím ťa. Nikoho som nemiloval tak ako teba. Dostala si sa mi hlboko do srdca. Ty dobre vieš, že nie som pripravená ti tú lásku obetovať. Ale budeš, Estrela. Jedného dňa sa do mňa z celého srdca zamiluješ. A ako to vieš? Čo ak sa ti nikdy nebudem vedieť odovzdať celúčka? Nikto nemôže byť ničím, majiteľ. A ja ťa nechcem ovládať. Si ľudská bytosť. Nie si otrok, ktorého si nejaký sultán kúpi na trhu, aby si ho zobral do háremu. Ja rešpektujem tvoju individualitu. Chcem byť tvojou súčasťou. Želám si mať ťa, ale nie ťa vlastniť. 111, 112, je tam, 118, je to tam, 118. Toto musí byť adresa, ktorú ti dala čom. Áno, je to ona, poďme. Počkaj ešte chvíľu, Musíme to vykonať poriadne. Nemôžeme ohroziť ani život čom, ani nikoho iného. Dobre, priprav sa, jasné? Výborne. Dúfam, že tvoja dcéra mi dnes pred klientmi neurobí hanbu. Keby to tak aj bolo, dáme jej príučku, aby si zapamätala, ako sa má správať. Nikto ani hnúť! Čo tu robíte, vy dvaja? Prišli sme za čom. Tak kde je?
Odtiaľ to ju dostanete jedine mŕtvu. Ak vystrelíš, zomrieme obaja. Čo povieš? Ja nechcem! Ja nechcem umrieť tak mladá! Nechcem umrieť! Žralok, ochraň ma! Viktor Manuel! Všetko je v poriadku. Všetko je v poriadku. Upokoj sa, Čom. Neboj sa. Už je to za nami. Bože môj, panenka Guadalupská, prosím ťa, aby si ochránila mojich synov. Nedovol, aby sa niečo stalo ani Viktorovi Manuelovi, ani Lorenzovi. Ach, Bože môj, Bože môj. Prosím ťa, vypočuj ma, panenka, prosím ťa z hĺbky svojej duše. Nechápem, prečo sa Viktor Manuel hrá na hrdinu. Veď to dievča nie je žiadna jeho frajerka. Toto je príšerné. Ale je to priateľka jeho brata. A pre brata má urobiť všetko na svete. Som zvedavá, či kvôli bratovi nakoniec neumrie. No, Bože môj. Nemala by si piť, dievča. Ľudia, čo to nemajú v hlave v poriadku, by také veci nemali robiť, lebo to bude ešte horšie. Ale mne nie je zle. A čo keby to tak bolo, srdiečko? Je mi naopak výborne. Okrem toho, ty mi nebudeš hovoriť, čo mám robiť. Ty stará klebetnica. Vieš čo, moja drahá, nebudem sa s tebou hádať, lebo mi to vôbec nestojí za to. Teraz sú moji chlapci vo veľkom nebezpečenstve a oni sú tí, na ktorých záleží. Takže mi radšej zmizni z očí, lebo som si nie istá, či sa dokážem ovládnuť. Takže radšej odiď. Pokojne, starena, pokojne. Teraz je z teba neurotická indiánka. Zatrpnutá a ešte agresívna. Choď do čerta, ti hovorím, ty prekliatá hlupania! Viktor Manuel, pre lásku Božiu ťa, prosím, No tak poď za pomôž mnou, mi. dostaneme sa. Pomôž mi. Poď. Karmita. Elenita, ako sa máš? Dobre, ďakujem. Ale už ti aj vidno, máš väčšie brúško. Áno. Ešte stále sa cítiš zle, alebo už nie? Nie. Len sa mi chce stále veľmi spať. Nič viac. A počula si niečo o Oriane a seržantovi, či nie? Nie, nič. Odkedy Oriana uniesla seržanta, nič som o nich nepočula. Ja som sa prišla modliť za Salvadora. Ja som sa prišla modliť za Viktora Manuela, za Čom a Lorenza. Stojte! To je rozkaz! Oni sú poručník. Stojte, Oni hovorím! sú tí zločinci, ktorí túto mladú ženu uniesli. chodník! A tá seňora rovnako. Veď ty uvidíš, Viktor Manuel! Ja to len tak nenechám! Vždy si bola ambiciózna. Chcem, aby si splnila sny. Chcem, aby sa z teba stala najlepšia podnikateľka v Mexiku. A ja ťa budem na tej ceste sprevádzať. Budem hrdý a šťastný, že sa ti darí. Je ti zima? Ak chceš, môžeme ti ísť kúpiť kožený kabát alebo šál, ale... Ďakujem. Alebo čo chceš? Ďakujem, ale nie. Ja taká nie som. Pre mňa nie sú dary také podstatné. Sústredím sa len na to, aké majú ľudia city. Tak potom, poď do môjho náručia. Dovol, nech ti dokážem lásku. Tvoju lásku. Opustený ostrov, Campeche. Láska, príde mi to také vzrušujúce, že tu žijeme len my dvaja. Nikto nás neobťažuje, odovzdávame sa len našej láske. Oriana, nebudeme tu môcť zostať navždy. A prečo nie?